V rámci tohtoročných holíčskych vianočných dní pripravilo oddelenie kultúry a športu mesta Holíč viacero podujatí. Jedným z nich boli už tradičné vianočné koncerty. Prvý sa uskutočnil v piatok 12. decembra v kostole svätého Martina. Návštevníkom sa predstavilo komorné trio Katarína Janíková, Vlasta Halašová a Roman Blaha. Sopranistka Katarína Janíková vyštudovala operný a koncertný spev na Cirkevnom konzervatóriu v Bratislave. Vlasta Halašová je absolventkou konzervatória v Kroměříži, v súčasnosti poslucháčka Vysokej školy muzických umení v Bratislave. Obidve koncertne vystupujú ako solistky, respektíve ako súčasť rôznych komorných a orchestrálnych zoskupení. Roman Blaha absolvoval štátne konzervatórium v Bratislave. Vystupuje ako solista s repertoárom prevažne klasickej klavírnej literatúry a ako korepetítor s interpretmi či hudobnými zoskupeniami klasického i populárneho žánru. Príležitosť spríjemneniu predsviatočného podvečera ponúkol aj ďalší vianočný koncert. V pondelok 15. decembra sa v evanjelickom kostole predstavila gospelová skupina Emauzy zo Skalice. Skupina Emauzy vznikla v roku 2002. Jej vedúcim a jedným zo zakladateľov je Michal Sedláček, ktorý spieva a hrá na klávesové nástroje. Repertoár tvoria skladby o Bohu, viere a vzťahu k Bohu. Sú to skladby prevzaté od svetových alebo slovenských interpretov, ale i vlastné, ktoré si kapela píše sama. Na vianočnom koncerte v Holíči zazneli piesne z doterajších dvoch vydaných albumov. Aj tento vianočný koncert podporili svojou účasťou spolu so svojimi manželkami predstavitelia mesta. Primátor Zdenko Čambal na záver vyjadril vďaku farárke Emílii Talábovej a slova uznania i vďaky odozdal tiež účinkujúcim členom skupiny. Stále.